Ahoj, ahojte, vítam vás k mojej slepkou ďalšej časti, myslím, že to je 51. časť na hru Age of Empires 3. A ako viete, všetky story mody máme hotové a teraz nás čakajú historické bitky, konkrétne a Raid on the Caribbean. Tak poďme teda rovno na to. Sir Francis Drake. We come here to raid the Spanish devils and plunder their riches for our beloved England and our good Queen Bess. Ready. El Drac, I presume. Leave these Spanish waters, or we will blow your ships to the bottom of the sea. Already my king prepares an armada to take your little island. Yes. He won. No, musím nájsť nejaké miesto, kde by som mohol existovať. In English, right. Cavorting with pirates and heathens. Yes. Right. Ready, Imenoso. Yes. Yes, Commandamente. Commandamente. Yes, he won. Imenoso. Yes, Imenoso. Commandamente. He won. Yes. Imenoso. Commandamente. Yes. He won. Yes. Right. Yes. Ready. Commandment. Yes. Imenoso. Yes. Evolve. Imenoso. Evolve. Imenoso. Yes. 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 Ready. Imenoso. Commandament. Yes. Ready man. Yes. Ready man. Commandament. Yes. Yes. He walks. Man. Yes. He walks. Ready man. He walks. Commandament. Yes. Yes. No. Man. Yes. He walks. Tak to nejako by to snad šlo, ale... Čiže ja som si vybral to najťažšie. A možno ani nie. Čiže každý tu nemá žiadny, ja neviem, spriateľný prístav alebo také niečo. Dobre, poďme sa tu ešte pozrieť týmto smerom. Som tu niečo zaujímavé nevynechal. Nevyzerá to, že asi ani nie. Čo mi dá ten poklad? Nič zaujímavé. Výborne.
Dobri. No tak vlastne môžem ešte nechať vysadených a preskúmať to tady s nimi trošku. Preto si môžem zavolať ďalšie lode. Tak, výborne. By sme mali. Asi toto dobre, tuto už asi nič nebude vyzerať, tak? Tuto jednu sme parádne zlikvidovali, len teda. Tak, to je pecka. Mne sa všetky loďo okamžite ísť sem. Dobre, tak musím ich začať opravovať. Dokáže opravovať len jednu naraz, hej. To je trochu škoda. Ja už si tu počkáme, no. Chtiaľ by som si dopravil tieto lode. Som si až teraz tak uvedomil, že vlastne tie lode dokážu rybáriť. Niektoré. Hodne, táto je v poriadku. Sa opravuje táto, určite musíme dať opraviť túto. Paráda. Za to je v poriadku, to je v poriadku. Dobre, toto musím trošku obísť.
Ty som si tam všimol nejako veľa lodí tuto. No jo. A liatkujú. No. Tak vysadím ich tu. Ja súhlasím s vami. Táto loď. Chudinka. No bude to asi prieplav. Kar by sa dalo. Výborne. Tak môžeme poslať do opravy. Pane Bože, aj tuto musím. Tu musím akože totálne zatržiť aj na totálku. Dobre, zachtiaľ ich nechám v lodi. Tá sa opravuje, táto ešte nie. To by to viacej zlatá. Keď teraz ich, by som ich mal dokázať likvidovať z väčšej diaľky. Dobre, za to už by sme mohli dať. Poďme tuto na tie lode, čo tu boli. Tie hliadkovacie. Paráda. Tak si ju zameníme. Je tu to opravuje. Toto nakoniec asi vysadím. Dobre, poďme ďalej. Tak. Borne. Tak poďme do nich.
stačí mi tu porazit tu posádku, čo to je. Jsem jich asi napadl za zlej strany, mám taký pocit. Aha, už jsme to akože zničili. O pane bože. Stane si jednu frigatu. Tak. Čo tu máme? Jo. Frigatu. Hehej. Tá sa bude dosť hodiť. Oulala. Ústup. No, počkejte, vytraja. Tak, môžeme. Komandament.
No. Čo chceme? Toto. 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 Asi. Ty poď preč. Sa musíš opraviť. Paráda. Bože. No to opravovanie není žiadna prdel. Tak to už bude za chvíľu. Chcem len tak zo srandy pozrieť sem. No. Krem pokladu nič zaujímavé. Už to začne byť riskantné, takže tých vrátim späť. No. Čo už, opravená? Výborne. Tak tu už môžeme vyslať. Tak plán rovnaký, zlikvidovať posádku a bude to v pohode. Tak. No, paráda.
Yes. You won. Right. Astaire! You won. Yes. But bed, lads. Right. We'll find the Spanish gold. You won. Right. Tak super, to bychom mali. Teda víme, že tu jsou šmejdi. Minimálně jedna loď. Jo. Slow down, boys. That Spanish cannon will blast our ships into a thousand little splinters. We must find another way. Spanish treasure galleon sighted, brimming with gold. Tak. Yes, yes. I should act as now. Ready. You won. Yes. You won. Oh, ta vlajka úplně mimo. Ready, yes. Už potřebujem z těchto, no. Na tom, ta už na tom vyzerá být dobré. Šleme ju teda sem. Tam musíte řešit. Chodte rybáriť. Dobre. Tak si to musí obísť teda. Tak. To je ďalšie dielo. Spanish of their ill-gotten gains for queen and country. Join us, eh?
Ready. Richtig. Paráda. Fucking encounter. Tak se to vylepšíme určitě. Dobré. Tak máme, jdeme po nich. Musíme jít teda takto pešo. Tak. Bude si rychlejšie týchto zlikvidovať. Škoda, že ho nemôžem použiť. Spaniards, do not make a fool of me before the king. Stop Eldrak, or I will put you all on half rations. Tak. My jsme mali. Posledné, čo mi chýba teda. Títo mi chýbajú celkom. Dobre, poďme to tuto rozbaliť. Zaujímavé, čo je tu dole. Asi nič, co? Little Indians, a to je tak všetko. Ja mám tu rozbitú loď.
No a viacej pirátov tu asi už nebude, čo? Letáže pí... No. Paráda. Parada. Spanish are no match for us, Englishmen. Yes, let us return to dear old England with stories to make the lads jealous and many doubloons in our pockets. Výborně. Nebylo to vůbec ani jako náročné? Ten začátek je bude taky vždycky trošku rough, než člověk získá dostatečné množstvo lodí, ale potom už se dá i verbovat a také věci, takže to už potom je v pohodě. Fine. After plundering the Spanish Caribbean colonies, Sir Francis Drake sailed north to replenish the English colony of Roanoke. From there, he returned to England, receiving a hero's welcome. However, his return was bittersweet. War had come, and the Spanish mustered a great armada to invade England itself. As Vice Admiral of the English fleet, Drake's courageous actions helped turn the tide of the battle and saved England from Spanish domination. Kuk, si představte, že by nějaká invázia na Anglicko vyšla. Fajn. Dámy a páni, to už je v časti všetko, my se o něho ďalšie časti, kde, ako tak pozerám, skočíme o kopu rokov dopredu na Fort Duquesne. Indická válka, aha. Aha, to je s Američanmi. Oho. Dobre, tak si to v časti všetko. Vidíme sa v ďalšej. Zatiaľ. Čau, čaute.